Ja vás teda všetkých vítam a teším sa, že mám teda možnosť povedať niečo krátko na tému, ako zaujať deti. A pracujem s malými deťmi a mám, mám v tom veľkú radosť. Len pre vašu predstavu je to týždenne od 150 až 300 detí, ktoré sa mi premelú, keď sa rozbehnú všetky krúžky v škôlkach a na škole. A, a súkromné tréningy, skupinové, online a naživo, tak je to fakt veľké množstvo detí. No a takú prvú vec, ktorú by som vám veľmi rád povedal, je, že ako učiteľ šachu potrebujete byť nadšený. Bez tohoto nadšenia to proste nejde a to nadšenie je niečo, čo je veľmi chytlavé a nadšení potrebujete byť pre samotné deti, potrebujete ich mať radi. Uh, to je prvá vec. Potrebujete byť nadšení pre šach. Je to fantastická hra, ktorú hráme. A, a potrebujete proste byť nadšení pre samotné učenie. Potrebujete radi učiť. Takže to je taká, taký prvý predpoklad toho, toho aby sa vám darilo. No a čo sa týka uh, toho zaujatia detí, to je niečo, čo je absolútne kľúčové v tom celom procese. Niekedy, keď ideme do tohoto učenia detí, tak si povieme, že... Chceme ich čo najviac naučiť, chceme ich čo najviac odozdať. Ale vy, keď ich nezaujmete v tej prvej chvíli, tak vám to proste nebude fungovať a, a, a nenaučíte ich skoro nič. Nie, tie deti sa nezachytia o niečo. Takže je veľmi dôležité, aby v tej prvej fáze, v tých prvých minútach, ste mali niečo, čím deti, deti zaujmete. A je na vás, čo si vy vymyslíte. Um, akú, ak, aký systém si zvolíte, tak ja mám napríklad túto šakulka. šachulka. Mm, dobrý šach vám všetkým prajem. Šachulko, ja som ti to hovoril už 789 miliónov, že sa hovorí dobrý mat. Uu, teraz ma Zévo oplietol, že sa hovorí dobrý deň. Šachulko, ty sa smeš ako opička, ale to je super, že máš dobrú náladu. Ty sa tešíš do školky, ty sa tešíš zo školky, ty sa tešíš na šach, ty sa tešíš, keď vyhráš, ty sa tešíš, keď prehráš. Uu, aké pokroky robíš. Takže toto je môj šachulko a e, verte alebo neverte, ja takto začínam každú lekciu s malými deťmi až do takej miery, že deti to poznajú na spameť. Oni to recitujú svojim súrodencom, oni to recitujú e, svojim rodičom. A, a možno by ste si povedali, šak, ale to je otravné. E, možno sa vám to zdá otravné, ale deti to majú strašne radi. A, a oni normálne už to musia hovoriť po šepky, aby nerušili aby sme sa navzájom neprekrikovali a vzniká taká istá atmosféra, ktorú ako keby navodím v tej triede a vždycky šachulko rozpráva nejaký sen, kde tam učí hrať zvieratka, šach a potom sa to zamoce nejako a sa to vymkne z rúk. No a potom niektorých ešte mám aj, mám ešte takú druhú bábku, ktorú používam. Dobrý pad vám prajem. Ja sa volám Patrik Pad a najradšej na šachu mám remízi. Remíza je za dva body páči, prosím ťa, nevymýšľaj, uh, remíza není za dva body a uh, prosím ťa, tak sa rozlúž aby si nás nezdržoval. Uh, Dopatovania! Takže toto je ešte môj paťkopat, uh, ktorý je ďalšou takouto známou figurkou. A ešte tu mám do tretice Joška Šprtovského. Uh, dobrý, mat vám všetkým prajem, ja sa volám Joško Šprtovský. Takže to je ešte môj Joško Šprtovský. A deti, ktoré so mnou trénujú, tak oni dokonca vedia, že každý z nich má taký svoj vlastný štýl, šachulko proste, šachový štýl. Proste robia hlúposti hneď v otvorení a, a detská na tom sa učia, že čo, čo je dobré a čo, čo nie je dobré. Takže napríklad šachulko chodí v prvom ťahu pešiakom na H4 alebo A4. Všetci, čo ste šachisti, tak viete, že to je, že to je hlúpost. Ale on to tak robí a ja ho práve na tomto učím tie deti, že šachulko, ty si nepočúval, čo sme sami učili. Však toto vedia všetky deti. Toto už vedia všetci škôlkári, že ty musíš na začiatku obsadiť centrum pešiak. Takže, takže ja používam proste tieto moje postavičky a figurky na to, aby som ich aj naučil, aj zabavil a aby sme mali proste taký dobrý štart pri, pri šachových tréningoch. Uh, nielen tieto bábky, ale čokoľvek, čo môže tie deti nejakým spôsobom zaujať. Napríklad, idete rozkladať magnetickú tabulu a nemstili ste si pred tréningom usporiadať figurky do základného postavenia. Ja keď som to raz v školke začal robiť a teraz tá, tá trieda sa mi úplne rozpadala, pretože kým som to tam ja začal všetko nastavovať do základného postavenia, tak deti sa začali baviť a bolo to úplne rozbité. A potom som dostal nápaček, ja môžem zahrať spievajúce figurky. A tak ako som ich dával do základného postavenia, tak hovorím, veža A1. A oni opakovali, spievali po mne, veža A1, král E1. A oni všetci zborovo, král E1. A takto sme si prespievali všetky figurky, ako som ich dával do základu, dokonca aj po anglicky, aj po slovensky. Oni sa učili súradnice a mal som triedu v plnej pozornosti. Takže e, rôzne spôsoby takéto, takéto existujú, ako môžete deti zaujať. A, a ešte raz opakujem, stojí to za to, pretože keď, deti, keď si získate srdcia detí a budú to mať radi, tak oni sa aj veľa naučia. Oni postupne ich to fakt začne baviť, okrem vašich tréningov, oni si budú sami chcieť pozerať nejaké taktiky, pozerať nejaké videjka, a ani sa nenazdáte a ten progres proste bude, bude veľký. Dežto, keď to urobíme opačne, že hneď ich chceme naučiť a nezaujmeme ich, tak proste ich to môže nudiť a môže ich ten šach, šach omrzieť. Čo by som napríklad chcel dať do vašej pozornosti taká, taká zaujímavosť, ktorú tiež využívam v tých tréningoch, je, je niečo, čo nazývam ako keby emocionálne učenie. Keď niečo vysvetľujete, ja vám tu dám taký konkrétny príklad, dúfam, že mi to teraz pôjde pozdielať tú obrazovku, uh, taká, taká vec, že uh, dáme, si tu, dáme si tu napríklad takto šachovnicu. Verím, že to teraz akurát vidíte, že tam máte šachovnicu na celej obrazovke. Tak, keď napríklad komentujeme takýto ťah, tak ak proste povieš iba deťom, že to je zlé, nechoď koňom na kraj šachovnice, no tak dobre, no tak si to povedal. To je asi ten najhorší spôsob, keď to iba povie, že to je zlé. O niečo lepší spôsob je, keď sa bavíme o vyučovaní malých detí, ktoré majú 5 rokov, 6 rokov, 7 rokov, možno aj 8 rokov, tak že im to logicky vysvetlíš a povieš, no tak ale keď ten jazdec je na kraji šachovnice, no tak on nemá až tak veľa tých možností, kam by mohol byť, keď ten jazdec je viacej v strede šachovnice, tak pozrite, koľko tu má tých možností a tak ďalej. Takže to je, to je logický spôsob vysvetľovania. A tuto väčšina trénerov končí. A samozrejme je to dobrý spôsob pre, pre deti, ktoré sú už staršie a chápu logicky. Ale my si musíme uvedomiť, že tie malé deti, ktoré majú 5-6 rokov, oni to veľakrát berú emocionálne. Tak ja napríklad to učím malé deti tak, že keď zahrám takýto ťah na schvál na, na magnetickej šachovnici. Tak hovorím, toto by ste spravili? Vy by ste dali konika na kraj priepasti? A to by ste chceli, aby vám ten konik spadol sem do priepasti? A deti úplne skoro slzičky v očiach, nie, toto by sme v živote nespravili vlastnému konikovi. Nedáme nikdy konika na kraj priepasti. A môžem vám povedať, že, že to majú vybavené na celý život a keď nejaký veľmajster zahra, ja som na kraj šachovnice, tak ho budú napomínať. Takže, takže to je taký spôsob, kedy môžete vlastne využiť emócie a, a ukázať im niečo možno ako keby z ich života zapojiť takú ich predstavivosť. Alebo vám dám ešte jeden príklad na, na emocionálne učenie, aby ste si vedeli predstaviť, že čo tým myslím. A, sekundičku, toto musím zavrieť. Napríklad, napríklad toto. A, môžete ukázať napríklad niečo takéto. A, dáma H5, jazde C6, dáma F3. Počúvate, toto je dobre. Tá dáma išla už druhýkrát. Teraz logické vyučovanie bolo, že, že neťahaj dvakrát tou istou figurkou v otvorení a druhé logické vyučovanie, dáma je ťažká figurka, figurky ťažké vyvíjame až neskôr. Ale napríklad emocionálny spôsob učenia pre deti v takejto partii, ktorú rozoberáte. Ja viem, že sú to blbosti, ktoré tu teraz ťahám za bieleho, ale pre tie deti to môže byť veľmi edukatívne. A teraz tu niečo takéto hráme. A ja viete, ako by som to komentoval? Je to správne, že všetko sme nechali na dámu, všetko sme nechali na mamičku. To je pekné, keď všetko musí doma robiť mamička. Aj upratovať, aj variť, aj nakupovať, aj hračky po tebe upratovať. Je to pekné. Všetky deti. Nie, to nemôže všetko robiť mamička. Tuto všetko robila mamička. Dáma h dáma F3 a všade kam, kam len išla. Pozrite, ako sa to vyponstí. Pozrite, čo tu teraz ten čierny správy? Pozrite, ako teraz sa ako potrestá. Že? No, teraz, keby išiel sem, tak už je, to, už je to tam úplný koniec. Uh, takže, takže to je len ako taký maličký príklad, ako, ako môžete ukázať deťom, že, že sa to nevypláca a zapojiť do toho, do toho emócie. A úplne posledná vec na jednu minútku, uh, ktorá mi zostala, je, je rôzne šachové zábavné hry. Um, Niekedy na to nie je veľa priestoru, ale niekedy je na to priestor. A existuje napríklad jednu hru, ktorú by som vám, vám dal do vašej pozornosti. Volá sa, že šachové more. To je úplne najobľúbenejšia hra detí. A síce keď máte veľkú šachovnicu, nemyslím teraz magnetickú ani klasickú, na ktorej sa hrá, ale máte takúto obrovskú šachovnicu 2,5 x 2,5 metra, tak môžu to deti sa rozostúpiť dookola tej šachovnice a môžu s, ním, s ňou ako keby simulovať more. A vy rozprávate nejaký príbeh, rozprávku, ako, um, ako sa deti vybrali na šíre more a teraz bola, bolo, bolo, bola hladina, bola číra a postupne prišla búrka. Oni teraz začínajú s tou, s tou plachtou robiť, robiť vlny a potom niektoré deti položíte na, nich, na ich hlavy, ručičky a pošlete ich pod tú, pod tú šachovnicu. A teraz akože more sa utíši a detská musia zistiovať, že kto vlastne skončil pod tým morom a toto je niečo, čo ich napríklad e, veľmi, veľmi baví. Takže existujú, existujú takéto hry, e, ktoré súvisia so šachom len okrajovo, alebo napríklad stavanie veží z figuriek. E, ak máte deti, ktoré až tak ten šach nezaujíma, ale nechcete ich strátiť a na konci tej vysvetlenej látky oni už nechcú hrať šach, e, ale napríklad by radi niečo ešte robili, tak môžu napríklad stavať vežičky z figuriek a koľko poschodí sa im podarí urobiť a podobne. Takže existujú takéto druhy, druhy šachových hier. Momentálne vyrábam napríklad šachové karty a testujem to. Uvidíme, ako sa to podarí. Takže zapojte do vašich tréningov aj rôzne šachové hry a tým získate pozornosť detí a oni sa potom aj veľa naučia. Takže ďakujem za vašu, za vašu pozornosť a ak budete mať nejaké otázky, tak to potom necháme na koniec.